Je toto tá najlepšia kompaktná filmová kamera, ktorú si vieš momentálne kúpiť? A áno, bavíme sa o Nikone. Nikon pred rokom totiž kúpil Redku, teda výrobcu filmových kamier, a toto je ich spoločný výtvor. Nikon ZR. A teraz počúvaj dobre. Stojí len 2350 eur. Áno, nie je to málo, ale dávaj pozor, čo všetko ponúka v tejto cene. V prvom rade je tu full frame senzor, čo v tejto cenovej kategórii nebýva štandardom, takže už tu dostávaš obrovskú value. Tam to ale nekončí. ZR má až 12-bitový Redcode RAW záznam videa v 6K rozlíšení, čo je šialené, pretože je to nahrávané interne v kamere. Je tu takisto aj najväčší displej, ktorý som kedy videl v kamere, a teda externý displej už v 95% situácií nebudeš potrebovať. Má až 1000 nitov svietivosti a v porovnaní má FX3 alebo FX30 miniatúrny displej, hlavne ak potrebuješ napríklad ostriť. Väčšina kameramanov v dnešnej dobe používa Sony kamery, a teda aj Sony objektívy, respektíve E-mount objektívy. A teda je tu otázka, či sa oplatí prejsť zo Sony na Nikon. Pretože to nie je len o investícii do tela, ale aj do objektívov, ktoré sú veľmi veľkou investíciou. Tam je ale Nikon vo výhode, pretože má krátku flange vzdialenosť, a teda vzdialenosť objektívu od senzoru, a teda vieš tu adaptovať takmer každý objektív. Metabones dokonca ponúka aj adaptér na Sony objektívy ETZ21 Pro Plus, ktorý podporuje aj autofokus. A preto si myslím, že Sony má veľký problém. Ak si začínajúci filmmaker, tak toto je to najrozumnejšie, čo si za tieto peniaze momentálne môžeš kúpiť. Pozor ale na veľkosť Red RAW videa, pretože na 1 terabajtovú kartu sa zmestí len 1 hodina 25 minút záznamu v 25 fps. No a čo si myslíš ty o najnovšom Nikone ZR? Daj mi to vedieť do komentu a nezabudni hodiť follow pre viac podobných videí.